konečný deň po práci. No, kúpim si. A to čo tu máte? Máme aj novú akciu, že za každý nákup môžete do jedného z našich zamestnancov hodiť snehovú guľu. No, tak si kúpim a hodím do vás. Dobre. Tak čo si teda prosíte? A ešte tieto stromčeky sú pekné. To sa dá kúpiť? Áno. Dobre, tak si kúpim jeden stromček a jednu túto sviečečku. Áno. Maťo, pán predávač sa, vy sa voláte Maťo? Prepáčte, pomýlil som sa. Toto môj kamarát je Maťo. Takže som sa pomýlil, že Maťo, ideme to kúpiť? Áno, jasné, poďme. Tu máte? Tu máte, zaplatím vám. Aj ten stromček tam dáte? Áno, jasné. Tak koľko tam bude dokopy, aby som vedel? Asi 9 eur. Tak si to mám takto presiem. Nie, nechajte dať to. Máte takto presiem. Stromček. Dajte nám jeden tu máš. Ďakujem veľmi pekne vám. Netreba dávať dole. Aha, to. Dajte. Ďakujem vám. Trošku sa vám. Dobre. Tak ja skúsim hodiť to. Daj, nie, ja si dám. Tak, dobre, mám to. No, zober si ju. Tak, túto snehovú guľku ideme hodiť. Ideme hodiť. Ale asi by sme ti mohli ísť ďalej od stola, aby vám to tak nie... Dobre, hoď. To bolo super, jo. Ďakujem veľmi pekne na tú akciu. Dovidenia. Gabačua. A príďte si kúpiť aj na Ten úder bol perfektný. To bol